Čo tu je? Akože reunion party? Čo? No, že či sa dávate zase dokopy kvôli deťom a hypotéke? Čo? Či sa dávate dokopy kvôli deťom a hypotéke? Nie, prosím ťa, Lea. Nikto sa nedáva dokopy, Leuška. Chvala Bohu, pretože ďalší rozchod vás dvoch by som asi nepredýchala. Počkaj, to bola ironia, alebo čo? Ježiši, nie. Odkedy ste sa rozišli, tak som nepočula prepracovanejšie hejty. V kine fandím zásadne záporákom a ako si sa neviem začleniť do spoločnosti. Vidíš, hovoril som ti, že keď chrlíš na mňa jed, to decko to vníma. Lea! Počkaj, čo som ťa mala velebiť za to, že si ma popustil? Viete čo, kvôli mne sa teraz snažiť rozhodne nemusíte. Ja som sociopat, vďaka vám. Nemám city a čoskoro vypadnem z domu, takže sa tu kľudne môžete aj pozabíjať. Lea! Počúvaj, my sa už nikdy nedáme dokopy. Nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky, nebudeš spať s matkou svojho dieťaťa dvakrát. Čo to trepeš? Dobre, dávajte si ponožku na kľúčku, aby sme predišli pohľadu, z ktorého mi bude celý deň zle. Aby si hovorila, že nemáš city. City a žalúdočná nevoľnosť spolu nijako nesúvisia. Dobre? Ďakujem, oco, pápa. A mama? Pápa, mama. Toto je bizár. My sme nikdy nežili štandard. No, ty si bola vždy extempore. Za to teba by mohli maľovať na sväté obrázky. No, čak. Je ten svätý tento, no, svätý Pavol, čo stráži tú bránu, nie? To je svätý Peter. Aha, tak ale nejaký pápež teda bol Pavol. Ján Pavol. No, vidíš.